Priatelia, moje meno je Marek Korňan a som spolu s manželkou slúžime v spoločenstve Otcov dom v Bratislave. A rád by som sa dnes s vami zdieľal na tému modlitebná evangelizácia a jej aspekty. A tak som si zobral za základ tie myšlienky z knihy Eda Silvosa, ktoré by som vám chcel tak bližšie predstaviť. Ešte by som chcel trochu sa pozrieť na to, a vlastne súvisí to s tým, že tá prvá cirkev sa zrodila na trhovisku. A tá prvá kázeň, ktorú Peter kázal, bola na trhovisku, na verejnom mieste, kde sa naraz potom obrátilo 3000 ľudí. A ide o ten priestor a o to, že my ako cirkev sme povolaní žiť v týchto verejných priestoroch. Tam, kde sa prirodzene pohybujeme a sme povolaní naplňať, vidieť, a budovať mosty, vidieť ľudí okolo nás ich prirodzenými, aktuálnymi, pociťovanými potrebami, vidieť ich a tak, ako sa Boh v Ježišovi sklonil k nám, ako sa Ježiš prakticky skláňal k tým posledným, tak sa skláňať k ním. A tak, ako ja poznávam Božiu lásku, je nesmierne praktická. Nesmierne aktuálna v čase, v ktorom to potrebujem, v ktorom, aj keď niekedy si myslím, a ja to vidím inak, ale spätne vidím všetku tú Božiu dobrotu, to zaopatrenie, všetky tie naplnené potreby a to požehnanie, ktoré v tom správnom čase on dal. A verím, že my máme konať rovnako. A to sa podarilo prvej cirkvi. Premostiť ten rozdiel medzi pánmi a medzi otrokmi. A verím, že je to výzva aj pre nás, pre cirkev 21. storočia, pre cirkev tu v Bratislave, preklenúť tie mosty, tie bariéry, ktoré sme postavili medzi nami ako bratmi a sestrami z jednotlivých denominácií, tie bariéry, ktoré sú medzi mladou a staršou generáciou. Tie bariéry možno etnické, tie výzvy, ktoré prichádzajú aj s tým, ako prúdia k nám imigranti z rôznych iných krajín. Národnostné. A je to výzva. A je to naša zdieľaná zodpovednosť. A Ježiš sa nemodlil za to, aby sme ako denominácie zasahovali naše mesta. Ježiš sa modlil za to, aby sme boli jedno. A ja sa modlím za to a moje srdce horí za to, aby sme boli jedno. Priatelia, prekleňme tieto bariéry a poďme spolu. Už nie je čas vidieť rozdiely, ale je čas, aby sme sa spojili, aby sme videli to, čo nás spája. Aby sme namiesto rozdielov, ktoré nás rozdeľovali a držali niekde rezervovaných spoza našich múrov, hľadiacich jedni na druhých. Aby sme sa zamerali na misiu a veľké povolanie, ktoré nám Ježiš dal. Spolu, aby svet poznal, že Otec poslal Syna. Lebo to je ten večný život. Aby sme poznali Otca a poznali Syna, ktorého poslal. Amen.